Magnus je biely a Topalov čierny. Jazdec F3, D6. No a nešiel Magnus do otvorenej sicílskej. On dosť často hrával tento variant zo strelec B5 šach. Viackrát to hral aj s Anandom. Hral to v prvom zápase s Anandom napríklad, ale to už bolo v partii, keď vlastne potreboval remizovať bielými na zisk titulu. No. Čo sa mu aj podarilo a aj v tej partii mal teda silný tlak. Predtým v tomto variante Ananda porazil. No, tento variant sa dalo očakávať. Topalov na to väčšinou nereaguje ťahom strelec D7. Strelec D7 je pomerne spoľahlivo to vyrovnáva, ale tie vznikajúce pozície sedia Magnusovi. No, Magnus je známy tým, že dokáže aj z kameňa vodu vytlačiť a také trošičku ten biely predsa má tam väčšinou nejakú trošku priestorovú prevahu, potom strelec D7, dáma D7, teraz taká typická reakcia je C4, potom biely zahrá jazde C3, D4, vzniká taká štruktúra, Marocio štruktúra, no to sme tu spomínali na tých prednáškach o otvoreniach. Nie je to nič hrozného, ale hovorím, toto je pozícia, ktorá sedí Magnusovi, naopak Topalov tento manevrovací boj tohto typu mu až tak nevyhovuje, zahral ostrejší ťah, jazdec D7. Černý tak tým naznačuje, že vlastne dobre, ty si toho strelca vyvinul, exponoval, ja toho strelca môžem v budúcnosti, dobrý deň, môžem ho v budúcnosti napadnúť a budeš sa musieť rozhodnúť, či toho strelca mi odovzdáš, alebo stratíš s ním tempo ďalšie. No. Ale toto všetko sa vyskytlo aj v Carlsenových partiách, aj v Topalových čiernymi, čiže to ani pre jedného z nich nebolo nejaké nečakané. Teraz prišla rošáda, na to zahral Topalov A6. Strelec D3. Ja sa predsa len ospravedlňujem sa, on išiel, jazdec F6 išiel v tento moment. Na to prišlo veža E1 a teraz teda A6. No. Toto je, presne takto išlo to poradie ťahov. Tu má biely predsa len dve možnosti. Môže ustúpiť tým strelcom aj na F1. Pokiaľ teda nechce ho vymeniť okamžite, čo teda Magnus očividne nechcel. No, toho strelca si cení viacej ako to tempo. Ale ustúpil inam. A ustúpil by tam, aj keby zahral čierny A6 ešte pred veža E1. On ustúpil na D3. Proti tomuto tréneri varujú najmä mladých šachistov. Necpite si ľahké figury pred centrálnych pešiakov. Nejako. Najmä toho D a E pešiaka. Nevyvíjajte si to tam niekde. No, to vie aj Magnus, zistite, že je to majster sveta. Ale samozrejme ten biely má nejaký plán a súčasťou toho plánu je proste toho strelca stiahnuť a nakoniec sa dostať k tej hre v centre. On reagoval ostro, ťahom B5. No po C3 príde asi strelec B7, ale môže čierny uvažovať aj o ťahu C4. No, to je také záväzné, dvojsečné, pravda, ale môže dojsť aj k tomu, že vlastne ten biely bude musieť tak či tak zahrať neskôr nejaké to D3 a vznikne taká typická sicílska pozícia, taká z otvorenej sicílskej, ako keď biely zahra D4 a čierny C berie D4 a biely musí zobrať nejakou figúrou. No, takýto podobný stav nastane aj tu. No, otázne je, že či biely nemôže podkopať to dámske krídlo. Ale celkom dobrá možnosť je aj strelec B7 a po strelec C2 napríklad veža C8. A zase to má biely trošku komplikované, lebo to D4 nie je úplne ideálne okamžite. No, to zoberie, príde dáma C7, má nejaké problémy potom cestupci. Vysí aj pešiak na E4. Ja teda ukážem tie ťahy, aby sa nepovedalo. Strelec B7, strelec C2, veža C8, D4, tak, dáma C7. No. A tu už bieli po ústupe strelca, no jazde C3 je B4 samozrejme, po ústupe strelca môžem zobrať na E4 pešiaka.
Čiže tu v tejto pozícii by mal hrať nejak inak, ako väčšinou, myslím, že hrávajú tu A4 ťah. No. Ale k tomuto sa nebudeme až tak nejak podrobne venovať, lebo Magnus zahral iný ťah, Magnus zahral C4 a tento ťah tiež má svoju logiku. Vytvára nejaké to napätie na tom dámskom krídle, no napadá na B5 a každé rozhodnutie čierneho zdanlivo má nejaké nedostatky. No, po B bere C4, zahra bielý strelec, bere C4, jeho strelec stojí výborne. Potom bude normálne pokračovať vo vývine. Po sobe 7 môže ísť jazdcom na C3 a s ďalším D4 a vznikne taká otvorená sicilská nakoniec. A ten biel je dobre vyvinutý. Čierny má aj trošku oslabené to dámske krídlo. To nie je boh vie čo za čierneho. Tomu sa čierny práve chce vyhnúť. No, takisto nie je úplne ideálne ani B4. No, na B4 bielý ten strelec, áno, vyzerá tu v tejto chvíli smiešne. A ten strelec môže ísť na C2. Už bielý pripravuje D4, keď tomu čierny zabráni ťahom E5, tak bielý toho zlého strelca, toho strelca obmedzeného vlastnými pešiakmi môže dať na A4 a môže ho vymeniť. No, prípadne ho presunie cez C6 do centra alebo niečo podobné. Čiže takýto boj v celku, na to sa Magnus chystal, tomu vyhovoval. To hral v nedávnej minulosti s Nakamurom. Myslím, že to neviem celkom iste, či to bola Rapid partia. To sa tu pozriem. Zürich Rapid. Áno. Jazdec E5 zahral Nakamura v tejto pozícii. A Carlsen šiel, nebral na E5, lebo potom po deberi E5 visí ten strelec na D3. Ale zahral SF1. A po jazdec bere C4 zahral A4. Ten bielý má náskok vo vývine, toho pešiaka získa späť a udrží si určitú iniciatívu. A4, strelec D7, D4. No Topalov zareagoval inak. Tak mám na vás otázku, ako neviem, či ste videli túto partiu. Ten ťah Topalova je novinka. Je novinka, ale je to také, že samozrejme, keď hral Carlsen s Nakamurom, čo aj len v Rapide túto partiu, dokonca pred rokom, ľudia sa touto pozíciou zaoberali, rozmýšľali, čo tu budú hrať, púšťali si, stlačili to tlačítko, ja neviem, F2 je to tuším, čo hneď spustí nejaký ten engine. A engine im aj čosi doporučil. Tento ťah to je typický počítačový ťah, to je vlastne prvý variant, ťah, ktorý považujú enginy za najsilnejší. Čiže kto tu je veľký odborník, kto hraje počítačové šachy? Najdivokejšia vec, čo vás napadá. Není to ani bebere C4, ani kone E5, to sme už zavrhli. Divočina brutál. Nie, jazdec B6 nie, no. Nie, jazdec B6 nie. To by zrejme zobral na B5. Po C4 by ustúpil a zase by to centrum otvoril. Ani B4 to nie je vlastne, teda to som spomínal, a to určite nie je divoké. Dal G5 dal. A toto bol pre Magnusa šok. Magnus začal, hlboko sa zamyslel, strávil tu hodne času a bol veľmi prekvapený. No, čo Giri to potom opoznámkoval tak, že o tomto ťahu vedela aj moja žena. No, Giriho žena je silná šachistka, je to veľmajsterka, čo má rating vyše 2400, čiže ako jasné, že môže o ňom vedieť, nie je ako ona nie je taká, že by mu len varila a prala a tak, ako ona, to je slušná šachistka. Aj, už teraz si nespomínam, jak sa volala vlastne. Tá Gruzinka je to taká. Peknúčke dievčatko, no. A je to také trošku zarážajúce, že taký šachista ako Magnus, čo je majster sveta vo variante, ktorý už raz hral, že o tom ťahu G5 nevedel, lebo očividne bol prekvapený, začal míňať veľmi veľa času a partiu v podstate prehral skoro v otvorení, dá sa povedať. Už v otvorení sa dostal do veľkých problémov. No. On teda prijal tú výzvu a zahral jazdec krát G5. No. Alternatívou je branie na B5 samozrejme.
To je ďalšia možnosť. C berie B5, na čo zrejme príde G4. Teraz teda, keď ustúpi ten jazdec, tak čierny skočí jazdcom na E5. Ale má aj iné možnosti. Bielý môže hrať E5 napríklad. No a teraz naozaj začína divočina, D bere E5. Teraz na E5 zobrať nemôže, lebo mu vysí tento strelec, čiže mal by ustúpiť. Tu na ten variant ďalej tu pokračuje ťahom jazdec B6, no nikto nevie, jak to stojí. No, to čo, počkáme na ďalšie partie. Vlastne prvýkrát táto pozícia sa naozaj vyskytla práve v tejto partii. Čiže ak dojdu k záveru, že táto pozícia stojí za to hrávať ďalej, tak ešte uvidíme to aj vo veľmajstrovskej praxi potom. No, zatiaľ teda neviem o tom, že by to niekto zahral. Následne. 23. augusta sa hrala tá partia, čiže hovorím, je to tak asi tých 6 týždňov. No. Ja ešte tu nakliknem, ja mám aktualizovanú databázu, takže či náhodou sa tam nevysype ešte niečo. No poď, poď. Chvíľu to trvá. Ale už moc dlho teda. Carlsen Topalov, je tu stále, stále tu svieti len táto jedna jediná partia. No, tá partia dopadla dobre pre čierneho, čiže to tých bielých to asi dosť odplašilo. Magnus teda vzal toho pešiaka ponúkaného, prišiel samozrejme jazdec E5, strelec E2, B berie C4. Na tento následujúci ťah je už trošku taký pochybný. Išiel jazdec A3. No, je to teda vývinový ťah, ale zase na druhej strane ten vývin by mal byť samozrejme aj efektívny. Na A3 ten jazdec určite nestojí najlepšie, ak by mohol. No. Čiže alternatívna možnosť je ísť na C3 a povieš a G8 zahrať D4. A spomínajú tu, a toto je vlastne to, čo aj ja som sa na to trošičku díval doma, aj ťah jazdec F3, aj toto sa dá hrať. Tá pozícia nie je jasná. Ja som to spomínal, že mám ten pocit, že to G5 sa ešte môže aj vyskytnúť, že ešte sa ľudia k tomuto vrátia, lebo tu na to ťažko to posúdiť. No. Je to také dvojsečné. Ono vlastne bielý tým, že hrá strelec B5 čach, čo je variant taký pokojný, vyhýba sa akože sa vyhýba otvorenej sicílke, a smeruje do kľudnejších vôd. No ale tu na teda kľudnejšie vody nie sú ani náhodou. Tak možno kvôli tomu teda ľudia to radšej opustia ako celú túto vetvu a budú to hrať inak. Možno to budú hrať nie s tým C4, ale s tým C3, ako som spomínal. No. Jazdec A3 sa stalo a na to prišlo veža G8. No, čo teraz? Tak jazdec je napadnutý, čiže treba to nejako riešiť. Jedno možné riešenie je F4. Na F4 čierny skočí jazdcom na D3. Pokiaľ zahrá jazdec F3, tak pre zmenu príde tiež jazdec D3. No a zase je to také, no tu si asi nemôže veľmi dobre dovoliť zahrať veža F1, čiže mal by to vziať. Táto pozícia je celkom dobrá pre čierneho, aj keď už aj má ten tromf, má tú dvojicu strelcov, aj keď by sa mu podarilo zobrať toho D3 pešiaka, ja neviem, po jazde C4 pôjde strelec E6, teraz ma tak napadá, že čo by sa stalo po dáma B3. No ale trošku, mám trošku obavu o toho kráľa tam. Ja sa opýtam počítača. Ten moje obavy určite rozptýli okamžite. A dosť rýchlo. Veľmi priamo čiaro chce reagovať. Jazdec H5. A nemožno brať na D3. Čiže toto je také, znovu je to taká pozícia, také šachy sa tu hrajú, že čo teda tí tréneri mládeže im dúbkom vlasy vstávajú. A moderné šachy sú dosť často o výnimkách. No, ako čierny vlastne nevyvíja sa, necháva kráľa v strede, útočí tam jednou či dvoma figurami.
No ale za určitú tiež niečo za to dosiahol, lebo ani ten biely sa nedokáže veľmi dobre vyvinúť. No, pokiaľ ten čierny nejak sa skonsoliduje, skoordinuje tie svoje síly a zaútočí na toho bieleho kráľa, no títo chlapci tam budú chýbať v tej obrane. Jazdec H5, ďalšia zaujímavá možnosť, že dáma D7. Dáma berie D3, dáma G4, po G3 dá SB7. Nepríjemné tiež. Vôbec nie je jasné a skôr dobre za čierneho teda. Áno. Áno. Ono je to také, že v šachu máme veľmi veľa všelijakých pravidiel, ako že čo máme robiť, čo nemáme robiť, jak sa máme vyvíjať, jak máme dať kráľa do bezpečia, ako máme obsádzať centrum, ako nemáme brať otrávených pešiakov a strašne veľa je aj tých výnimiek. Ono je to, tí najlepší majú v tom viacej jasno ako slabší šachisti, ako my, tak smrteľníci povedzme, že kedy možno tie pravidlá narušiť. A ono, niektoré tie pravidlá si aj protirečia, samozrejme. Čiže kedy ktoré pravidlo použiť a kedy ktoré pravidlo vlastne nie je relevantné. No, veľmi, veľmi ťažko asi odhadnete, čo zohral Magnus. Ten sa do ňoho pustil jak v hore do pňa doslova. Chcel ho aj vyviesť z prípravy. Aj to má svoje opodstatnenie. Bolo jasné, že Topalov ho nachytal na hruškách. Hovorím, on trávil veľa času v otvorení, bolo to vidno aj na jeho fyziognómii. Pozícia sa mu nepáčila, krčil nosom trochu. Ako. A v takom prípade dosť častá snaha, aj u týchto top hráčov je to vidno, že idú do niečoho, čo si myslia, že super neanalyzoval. No, a toto naozaj teda to ťažko mohol analyzovať, lebo išiel do takej polohazardnej obeti figúry. Zobral jazdcom na C4. No, to je obeť figúry. Čo bolo asi najlepšie, asi najjednoduchšie, najlepšie bolo D4. No, CD4, jazdec D4, CD3, strelec bere D3 a H6. Tu na čierny môže byť spokojný. Tu na mu v celku nič mu nechýba, môže vziať. Tu ten variant analyzuje to Christian Szabo, to je taký mladý maďarský veľmajster, hovorí, že D5 a čierny má dobrú protihru. No je fakt, že môžeme síce hovoriť, že čierny kráľ ostal v centre, ale čierny ovláda to centrum. A jeho figúry vstupujú do hry, má dvojicu strelcov, tá je potenciálne aktívna. Aj ten biely si musí dávať pozor vlastne po tom G-stĺpci. No a neviem, po E berie D5 príde, dáma berie D5. V koncovke môže byť čierny spokojný. Ešte ťažko hovoriť o nejakej výhode čierneho, no, ale ako celkovo problémy otvorenia dá sa povedať, že vyriešil tu. Tak on, ja už som spomínal, on zahral, v tento moment išiel jazdec berie C4. No, tak teraz neberie čierny okamžite vežou na G5, to by prišlo D4. To by vlastne ani nebola obeť figúry. Potom by musel zobrať na C4, biely by zahral strelec krát G5, tam má vlastne biely má väžu za dve figúry a ten náskok vo vývine, zrazu sa to všetko obracia vlastne proti čiernemu. No, tie väčšina tých jeho figúr je napadnutých, ten kráľ je v centre. Čiže vlastne ten čierny musí hrať presne v tejto situácii. On zobral jazdcom na C4. No, teraz to je iná káva. Strelec bere C4, veža krát G5. Tam nič nie je. No, to ani nebolo v pláne. V pláne bolo D4. Jazdec B6. Tak čierny má figuru viac. Nejaké D bere C5, D bere C5. No, môžeme vymeniť dámy, potom zobrať na F7. No, stále bude mať za tú figuru bude mať stále len dvoch pešiakov. A dámy budú vymenené. Pointa bola v inom teda. V takomto náhlom útoku. SH5. No, toto naozaj teda Topalov
nemal pripravené. No a ani on nehral najpresnejšie. Zobral na H5, to je ešte v poriadku. A teraz prišlo veža G7. Podľa všetkého silnejšie je veža G6. A veža G7 zahrá až po dáma berie H7. No a pokiaľ by teda zobral jascom na H7, tak môže reagovať inak. Môže ísť SG7, povedzme. Nehovoriac o nejakom SG4 a podobne. No. Veď G7, tak. Jazdec krát H7. No teraz podľa všetkého, aspoň enginy teda doporučujú, že ten čierny by mal byť veľkorysý. Že by mal zobrať na H7. Veža bere H7, lebo je to také, toto je vlastne, to je také, taká smiešná situácia vznikne. On vlastne inak nezabráni ťahu jazdec krát F8. Tu jazdec krát F8 príde a vlastne zlikviduje to, ten strelec nemá kam uhnúť, zlikviduje toho strelca v základnom postavení. No a lepšie podľa všetkého bolo zobrať na H7 a na D4, čo dáva čiernemu určitú prevahu. No tu spomína ešte strelec G4, dáma H4 a potom branie na H7. To je možno o niečo slabšie, lebo ten strelec na G4 nie je jasné, či stojí úplne ideálne, môže tam byť exponovaný. Ono, možno ten čierny neskôr by toho strelca radšej dal kdesi na B7 alebo niekde úplne inde, po E5 na E6 povedzme a tak. Že dáma D7 sa teda stalo. No, teraz už opäť je veľký boj teda. Má tých debere C5, debere C5, aj to sa hralo. Má tých dvoch pešiakov za tú figuru biely a má protišance. No. Len teda teraz prišla naozaj vážna chyba, po ktorej sa tá kompenzácia postupne rozplynula. No. Nakoniec vlastne sa to tomu Magnusovi nevyplatilo, proste pohyboval sa dlhšie, ako Topalov sa pohyboval na tej neznámej pôde a nezorientoval sa dobre jednoducho. Zle sa zorientoval, zahral, v tento moment zahral E5, no a po E5 už ukážeme si, ako Topalov realizoval svoju výhodu. No, čo je logický ťah? Logický ťah je jazdec berie F8. Toho jazdca čierny zobrať nemôže, však to ani nechcel. Ako on naplánované mal samozrejme výpad dámov, či už na H3 alebo na G4. No ale na dáma G4 príde dáma berie G4 a po veža berie G4 utečieme tým jazdcom. No a na F6 môžeme zahrať ešte aj... Pozrime sa aj na to. Tu ja ešte dokončím toto. Teraz môže prísť jazdec G5 a po F bere G5 zahrám G3 a tá veža je chytená. Po G3 a pripravujem F3 alebo H3. No, pokiaľ zobere vežou, tak bude mať biely vlastne vežu a dvoch pešiakov za dve ľahké figury, čo v koncovke najmä by to mala byť materiálna prevaha aj šance na výhru. Čiže tu na by sa karta obrátila. Pozrime sa teda na strelec berie G4. Tá veža je na G7. Ja si trochu pomôžem. No povedal by som, že SH6 je taká logická odpoveď. Ale nemusí to byť jediné. On totiž čierny ani teraz vlastne nehrozí zobrať ešte toho jazdca, na to príde strelec H6. No, čiže strelec F4 vyzerá ako celkom dobrý ťah. Engine je spokojný s ťahom strelec F4. No, ale hovorím, môže to byť aj strelec H6. Pozrieme sa, čo si myslí o SH6. Tak SH6 je trošku problém, že vlastne povie, že G8 tam bude... Tam je protivné, je hrozba vlastne nejaké veža H8.
Safa 4 je silnejší ťah. No, je to veľmi, veľmi ťažké pre čierneho je dobrať toho jazdca na F8 tak, aby ho to nestalo väžu. No, pokiaľ po Safa 4 ide nejaké väža G8, no tak tam už zase funguje to jazdec H7. F6, E5, no nie, neviem, či vyloví toho jazdca. Dáma H3 je silnejšie inak. Dáma H3 je lepší ťah ako dáma G4. Dáma bere H3, strelec bere H3. No teraz G3 povedzme. No hovorím ešte raz, teda to zdôrazním. Na kráľ F8 sa H6 bielý môže byť spokojný. Stojí lepšie v tej koncovke. Ale čierny môže hrať aj inak. Môže hrať napríklad jazde C4, postrelec H6 pôjde veža G8. Táto pozícia nie je celkom jasná. A takisto môže hrať veža G8, jazdec H7, F6. No, ale bielý má to E5. Teraz pri najhoršom zoberie na F6. Aj keby už mal chyteného toho jazdca, no tak ako určite nie veža G7, lebo to príde jazdec krát F6 s výhrou. No, ale po nejakom veža H8 môže hrať tiež jazdec krát F6, bude mať chvíľku 4 pešiakov za figúru. No a pri najhoršom troch, keby aj stratil toho F6 pešiaka, tam čierny nemá výhodu tu. No. To je koncovka, proste ostrá koncovka a výsledok partie je úplne vo hviezdach, otvorený. Môže to skúšať vlastne tak, že nie, on pokiaľ pôjde veža G8, tak vlastne ten jazdec už cez H7 môže unikať. Ja som myslel tak nejak, že by ho vyprovokoval k tomu. Tam stále má ten istý problém, že po veža bere F8 bude mať ten bielý to strelec H6. Čiže na veľkú rošadu môže asi zareagovať jednoducho svoje 3. A napadne na C5. V každom prípade je to podstatne lepšie ako to, čo sa stalo. Proste v ostrom boji sa rodia chyby. No, keď ľudia niečo nemajú zanalyzované doma, aj takí silní šachisti ako Topalov a Carlsen nie sú jednoducho schopní v takýchto napätých situáciách hrať úplne bezchybne. A tak, ako nebolo úplne ideálne, to čo to tam hral, myslím, to veža G7 miesto toho veža G6. No tak aj Carlsen teraz sa rozhodol, že ešte má čas. Vymyslel si ťah E5. No. Tak áno, jazdec kráľ F8 stále ostáva ako možnosť a k tomu sa pridáva možnosť jazdec F6 šach. To je aj pomerne nepríjemná hrozba. Napríklad po strelec B7 príde jazdec F6 šach a bielý je boh, ako víťazí. No len to, on to zahral šikovnejšie, on šiel dámou na C6. Šiel dámou na C6 a teraz jazdec F6 je úder do vody. Po jazdec F6 uhne král na D8 a hrozí mat na G2. A visí už aj ten jazdec teda. Že to si už vlastne nemôže dovoliť. Už musí vlastne reagovať na tú matovú hrozbu, tak prišlo F3. No a teraz tá dáma prišla na G6. No a tu už začína byť jasné, že sa čosi hrubo nepodarilo, lebo vlastne stále ostávajú len tí dvaja pešiaci za tú figuru a navyše no, hrozí zase mada. Čierny vymení dámy. Zase ten šach na F6 jazdcom to zase čierny jednoducho uhne tým kráľom. Kto uteče, ten vyhraje. No. A tá situácia, tá ťažká situácia bielemu ostáva. Ako buď výmena dám, alebo no, mat na G2 je harakiri, samozrejme, tak to nedopustí. No, zvyšok veľmi nevyžaduje nejaké veľké vysvetlenia. Teraz sa prišlo to jazdec F6 šach, no ale Topalov šiel král D8, samozrejme. Teraz mu zobral, konie 4, no soba 7. Užitočný vývinový ťah.
Čiže na jazde C5 čierny berie na F3. Tu on zahral H4. No ale to je cítiť, že ten pešiak H sám nepríde do dámy. To je už také varenie z vody. No. To už je trošku zúfalstvo. Veža C8. H5. Veža G8. No, teraz konečne začína vchádzať do hry tými figurami dámskeho krídla biely, strelec D2, no prišlo konce E4. No aj čierny aktivizuje svoje figury. Nenechá sa dvakrát núkať. SC3 a SH6. No. Čiernemu hrajú tiež už všetky figury, potom ešte ukryje toho kráľa. A koniec koncov má jednu viac. No, to je veľká devíza. Veža AD1. Moment, aby som neklamal. Veža D1, král E8, veža D3 a strelec F4. Začína byť cítiť tá materiálna prevaha. Proste tie čierne figury vchádzajú do hry, začínajú napadať bielých pešiakov. No a tak slušne povedané, koniec sa blíži. Jazdec F2, CC6. Jazdec H3. No ten strelec je protivný, ale o nič menej protivný nebude aj ani na tomto G3. Strelec G3. Veža E2, teraz prišiel SB5. Veža D1, SC6. Dobre, to je opakovanie ťahov. On už teraz ťahy neopakoval, on sa pokusil teda vylepšiť toho jazdca. Lebo vedel, že Topalov by už odbočil. No a to bohužiaľ umožňuje čiernemu ďalšie zjednodušenie a v podstate mu uľahčuje úlohu. Lebo teraz prišiel strelec krát E5. No a po brani strelec krát E5 má čierny zase strelec krát F3 a získava kvalitu. A pozícia sa hodne zjednoduší a tá realizácia prevahy bude ešte taká ešte triviálnejšia. Tak on šiel kong G4. No, tuto už mal aj časovú tieseň Magnus, no a ani Topalov nemal veľa času, ale Magnus mal, myslím, menej ešte. Král F8. No, tak to. Taký hráč ako Topalov neprehliadne, že hrozí šach na F6. Král F2, teraz teda veža H8. Jazdec E5, jazdec E5, veža E5. No, na chvíľu aktivizoval väžu aj vytvoril nejakú rozbu a on sa takto stiahol a pripravuje F6 a zobrať toho pešiaka. No, na G4 prišlo teda tiež F6, veža E6, čierny dal strelca na B5, veža DE1 a teraz došlo veža CE7. No, a toto bol 40. ťah, no. Čiže, no zrejme ani jeden nemal času na zvýš, tu už nie je veľmi dôvod ďalej pokračovať boj. Sa vzdal Carlsen, lebo už je počasovej tiesni, už tento palov čas neprekročí a tú prevahu uplatní pomerne hladko, ako v partii dvoch špičkových veľmajstrov figura za pešiaka. Samozrejme, v výnimočných pozíciách môže sa... Ale tu nemá veľmi šance pokračovať nejak efektívne v boji. Tu väžu Z6 vyženie, tu väžu H8 aktivizuje, prípadne ešte vymení, ak sa mu podarí, tak vymení nejaký pár väží. No, ďalší boj je pomerne beznádejný. No, hovorili sme, že v tom prvom kole boli samé rezultatívne partie a aj som už spomínal, že turnaj vyhral Aronian. Vzhľadom na to, že neprehral ani jednu partiu v tom turnaji, tak Aronian vyhral v tom prvom kole samozrejme. A tú partiu si ukážeme tiež, lebo tá mala celkom pekný záver. A navyše porazil vlastne, ľudia tak rozmýšľajú, no tak je tu zase ten Saint-Louis, hrá tam aj ten Caruana, nespraví ten Caruana zase tých 7 zo 7 a potom dve partie remizuje a bude mať 8 z 9 a vyhrá suverénne. No a hneď vlastne v prvom kole odpoveď na túto otázku bola vyriešená, lebo prehral s Aronianom. A prehral, myslím, aj v druhom kole. On štartoval teda 0 z 2, ak sa moc nemýlim.
Áno. Hej, hej. On je mladší je od Kramníka. No Kramník bude mať myslím 40 alebo mal 40 tento rok a Leko má asi o 4 o 5 rokov menej, no. Hrali, áno, áno. To je 2004. No. No tak Kariakinovi sa hovorí Remiziakin. No Kariakin hraje taký dosť suchý technický šach. Pokiaľ sa dá, tak aj ublíži súperovi, ale ako neláme to veľmi cez koleno. Teda. No. On je, šachista je skvelý, ale začína tak lekovatieť, že by som to tak povedal. Teda. No a ten najmladší z tej svojej svetovej špičky aj v tomto turnaji, Anish Giri, ten hraje tiež tak bezpečnosť predovšetkým. No. Aj v tomto turnaji Giri vlastne delil druhé miesto, mal tiež taký výsledok, mal jednu výhru, no v tom prvom kole samozrejme, kedy inokedy, však tam boli všetky partie rezultatívne, tak tam nemohol remizovať. No a potom 8 partií remizoval. No, oni, on, Aronian a Giri boli vlastne dvaja jediní neporazení hráči v tom St. Louis. No. A tak hral, on... Je, hovorím, je najmladší, on podľa mňa sa ešte stále sa tak ako keby zžíva s tými superturnajmi. Jednoznačne tam patrí výkonnosťou, však myslím, že je asi šiestý hráč sveta, respektíve je to hráč s najvyšším ratingom, čo nemá 2800, alebo tak nejak je to, myslím. A možno si až tak neverí zatiaľ, no neviem, v čom to je, ako, ale... Uňho, akože prehry sú uňho veľmi zriedkavé, no teraz práve v tom svetovom pohári on vypadol v semifinále a to mal taký, vyložne mal taký čierny deň, keď proste s tým Swidlerom zahral úplne antipozične v nejakej celku normálnej pozícii, možno aj trochu lepšej. Behom troch ťahov si nasekal slabiny a tie aj postrácal a skúsil miesto toho ako kompenzáciu za to skúsil zaútočiť a ten útok nevyšiel a vzdal sa. No. Taká partia, ktorá nie je hodná jeho výkonnosti, povedzme si otvorene. No. No. Ja by ešte k tomu Lekovi zaujímalo vlastne, či tam sa neprejavujú u neho s tým Bekom taký efekt podobne ako Ferboha. Lebo ja si spomínam, že ten Karpo v tých vybraných partiách písal, že on keď získal ten titul vlastne, on mal nejaký šok. No a vlastne potom postupne, ako to išlo, ja myslím, že to bolo v jednej z tých partí spolu na Tak Leko už zrejme je za Zenitom, lebo mladší už nebude a dnes čoraz mladší ľudia idú do tej svetovej špičky. No. Tam valí sa tam VI, ktorý má 16 rokov a možno aj viac, ale to je jedno. Nejako. A rozhodne aj tínedžeri už začínajú mať ratingy cez 2700 pomaly a no, ten VI vlastne vypadol v štvrťfinále. So Swidlerom. No a to tiež teda po ohromnom boji, to vôbec nebol nejaký jednoznačný zápas, že by ho prešiel ten Swidler alebo čo. No. A Leko predsa len trošku doplatil na to, že on v podstate trochu jednostranne sa sústredil len na tú techniku. Ono dnes, ten štýl tých ľudí je čoraz univerzálnejší. On, ako ľudia sa pripravujú s počítačmi, analýzujú s tými počítačmi. No a ten počítač ukáže, čo je objektívne najlepší ťah. Keď mu dáme teda hodne veľa času, keď ho trošku aj skúsene, zručne navigujeme,
tak väčšinou po nejakej dobe teda dojde k tomu správnemu riešeniu a ukáže, že najmä v takých zložitých pozíciách, ako tie počítače sú neprekonateľné. No. Ale stále tam hraje veľkú úlohu aj ľudská intuícia, lebo niekedy narážajú na tú hranicu prepočtu, na ten horizont prepočtu a treba ich trošku posotiť správnym smerom. No. A to už je iná problematika samozrejme, ale hovorím, takto dneska hrajú tí mladí. Tí Nakamurovci a Giriovci a tí, čo furt len niečo tam twitrujú na Twitteri a čo ja viem čo a trénujú s počítačmi proste. No. Nie len analýzujú otvorenia s počítačmi. No. Analýzujú vlastne celé svoje partie ako a to nevyhnutne ovplyvňuje ich štýl. Prejavuje sa to aj u Leka, ale u tejto ešte mladšej, no tak však Kariakin je Karlsenov ročník, to je mladší človek. Ako. No, oveľa, ten Veji je ešte mladší, to je tínejdžer. No, toho porovnávajú vlastne s Karlsenom, pretože Karlsen tiež mal 2700 ešte ako tínejdžer, ale bol o niečo starší ako bol Veji, keď to dosiahol tento rating. Čiže on má dobre naštartovanú tú svoju kariéru, ten Číňan mladý. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, do komentára napísať, čo by ste chceli vidieť na budúce. Hlavne potvrdiť odber, kliknete tu a čaute, kakaute.